Čaute, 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 zdravím vás pri mojom prvom let's play a dnes to bude, no nebude to vôbec let's play, dnes to bude tutoriál, jak spraviť rezidenciu. No, rezidencia je ľahká spraviť, ale keď spravíme normálnu rezidenciu, máme tam ešte tie príkazy. To si potom vysvetlíme. Tu na tomto serveri, kde hram ja, sa robí rezidencia drevenou sekerou. Vykraftíme si ju, no kde mám drevo. Tak. No poď. Tak. Takže si normálne vykraftíme drevenú sekeru, to vie každý. Tak. Máme drevenú sekeru. Ja už mám vytvorenú rezidenciu, ale ukážeme si to. Keď chcete, tak túto musíte tak šikmú urobiť. A tu, jak chcete veľkú, napríklad takto si pôjdete, ako neviem, jak to robíte vy, ale ja to robím takto. Takto si odpočítate, koľko chcete blokov. Urobíte si takú väž hore. A tam označíte ľavým a nikde nebudete klikať už. Potom pôjdete na druhú stranu, tam si tiež urobíte. No ja som vám to povedal naopak, ale tu, keď budete mať tú väž, tak tu si urobíte jamu. Koľko chcete do hĺbky a tam označíte pravým. Keď pôjdete tu, pôjdete do domu a napíšete príkaz res create a meno resky ako chcete. Ja už mám vytvorenú resku, tak nebudem nič písať, ale máme tu aj ešte iné príkazy. Keď chcete niekomu darovať resku, tak dáte príkaz res give a meno resky a hráča napíšete. Potom, keď chcete informáciu o svojej reske, tak dáte res, vaše meno resky a dáte info. Potom, keď chcete nadstaviť teleportáciu do svojej resky, dáte iba res, set a meno resky. A keď chcete rozšíriť resku, tak dáte res a select. No, tak toto by bolo všetko príkazy. No, sú ich aj viac, ale ja používam najviac tieto. Tento dom som si len teraz pre chvíľu postavil, tak ešte není dokončený. No, budem točiť viac videí. No tak dúfam, že sa vám tento krátky tutoriál páčil a uvidíme sa v ďalšom let's play. Čaute.